Čaute ľudia, dneska hráme takúto hru a ideme na to. V tejto hre sa hrá, že musíme, ja vám potom poviem, jak sa to hrá. Ja už som na level 3. Vy budete takto na level 1. A potom, keď budete, tak kúpite si vajíčko. A potom, keď budete mať peniaze, tak pôjdete sem, tu si kúpite lepšie lode. Vy budete mať túto klasičku. Potom túto. A ja mám túto, ale to vám dáva sily, túto máte. A keď idete dole, tak tu máte spolu, len musíte ísť po poradí. A ja mám túto, ktorá pridá 3000 rýchlosti. A ja som tento level už dokončil. Na tento level potrebujete trofeje, čo máte túto hore. A potom pôjdete iba takto a pôjdete pomaly, lebo ja mám strašne rýchlu loď. Preto a hore, keď sa tam dostanete, tak tu sa vám zbierajú peniaze a tu hore, tak tu máte index a tu máte trofej, sem pôjdete a potom pôjdete takto dole, tu máte balíček, tu hore a tam máte toto a potom tu máte poustný. Toto pridáva, že máte staminu, že sa hore dostanete, toto, že máte viac trofejí, vám to dá. A tu máte petov, ja mám trochu lepších. Napíšte mi dole do komentárov, či chcete nejaké. A takto sa spustíte po tejto a mne sa to laguje trochu. A spustíte sa hore, tu dostanete peniaze a môžete si kúpiť vajíčko alebo toto. Potom, keď budete mať viny, neviem koľko potreba, tak môžete sa presunúť na ďalšiu mapu a potom ešte na ďalšiu mapu. A o tom tu je tá hra. Môžete si ešte vylepšovať pety. Napríklad, keď si vylepšíte hociaké, ja si napríklad tieto. Prišiel som o pety. No, keď si vylepšíte. Ja som prišiel o tie pety. Alebo mám ich. Ja ich tu nemám. Dobre, tak. Tú masinu, prosím vás, nepoužívajte. Na druhej mape môžete, len na tejto tretej mape ho nepoužívajte. Toto je ťažká mapa teraz. Ešte vám to ukážem takto, jak to vyzerá. A stlačíte iba toto dolné, tu. A stlačíte to a vy sa spustíte dole. A za to si môžete kúpiť vajíčka. To som vám už hovoril, za tie peniaze. Vypadlo toto, potom mi padne toto, potom ešte padne.
Nemám viny, či peniaze. A idem na druhú mapu a tam, keď ste na druhej mape, tak ja sa tam dostanem rýchlo, nebojte sa. A niečo vám ukážem, len ja sa tam dostanem rýchlo. Tu dole máte staminu a keď si dáte ten potion, ten modrý stamina, tak to vám doplní staminu viac. Tak asi rýchlo sa tam nedostanem. Poď už. Tak, už sme tu. Skoro. Prosím, poď. Už sme tu. A tu máte tú masínu. Táto masína funguje, aspoň dúfam. Tu si dajte pety 4, lebo keď tam dáte napríklad 2, ja to teraz nechcem riskovať. Mám to risknúť. Risknem to, ale musíte dať like. Riskol som to. To nevadí. Moje pety začne. Ale ešte ich mám dosť. Keby ste nejaké chceli, tak napíšte v komentáru a dávam friend a dávam nejaké pety. Keď budete hrať túto hru. Toto neviem, čo som urobil. Tak. A teraz si idem otvoriť vajíčko a prosím, padni mi nejaké dobré. Prosím. Aha, ja som na druhej mape. Keby som to otvoril, tak ja idem na tretiu mapu, lebo tu je to lepšie. A idem si tu otvoriť vajíčko za 5 miliónov. Čo mi tam padne? Jak to? Čo mi tu padlo? Čo mi tu padlo? Toto. A to je silver. Toto. Čo tu neukazuje? Haló. Nepadajú to, alebo nie. Čo som ja otvoril za vajíčko? Za vajíčko. Ja neviem, čo som fakt otvoril. Tu máte púšny. Prepáčte, ste to nevideli. Tu máte ze výška, keď sa dostanete úplne hore. Ja to idem skúsiť. Prosím, ja chcem mať aspoň. Lepšie auto, lebo idem úplne pomaly. Keď si myslíte, že to je dobrá hra, tak môžete dať môžete napísať komentár, či to je dobrá hra a ja vám dám určite srdiečko.
Tak. A tak. U tohoto by som to ukončil. U tohoto by som to ukončil, prepáčte, a keď chcete ďalšie video s týmto, tak nezabudnite dať koment a like a uvidíme sa na budúce. Čaute.